Park na Hviezdoslavovej ulici je opäť o niečo krajší. Pribudli tu tri nové stromčeky, ktoré zasadili pracovníci referátu životného prostredia. Bolo to na základe dohody s pani Bátorovou, ktorá nás upozornila, že boli tieto stromčeky vyschnuté, takže náš referát životného prostredia sa z iniciatívy vedúcej referátu inžinierky Ďuranovej rozhodol tieto stromčeky vymeniť. Vykopali sa diery, dali sme tam biokompost do toho, kde sme riešili vlastne to vyschnutie. Boli to dva javory a jedna jarabina. Vysádzanie stromčekov sa uskutočnilo v spolupráci s mestským podnikom služieb. Náš referát životného prostredia bude iniciátorom aj ďalších aktivít, ak samozrejme niektoré stromčeky by vyschli naďalej, tak sa budeme o to starať. Mária Bátorová, čačianska rodáčka, darovala rodnému mestu 38 kusov drevín, ktoré zasadila spoločne s primátorom Čace Milanom Gurom dňa 16. novembra 2012. Uvedená výsadba bola prvou etapou revitalizácie mestského parku. Pevne veríme, že nové stromčeky sa chytia a o niekoľko rokov budú patriť medzi dominanty nášho krásneho parku.